Zdravé srdce je nevyhnutné pre zdravý život. Keď sa zastaví, skončí aj váš život. Aby sme mali zdravé srdce, musíme si udržať nízku hladinu LDL cholesterolu, zdravý krvný tlak a čo je najdôležitejšie, udržať si zdravý prietok krvi. Ako toho dosiahneme? Krv sa skladá z plazmy, červených krviniek, bielých krviniek a z krvných doštičiek. Krvné doštičky sa uvoľňujú z kostnej drene a tvarovo môžu byť hladké alebo špicaté. V hladkom stave prúdia ľahko v krvnom riečisku, klžú sa popri stenách ciev. Ale v prípade nebezpečenstva vylučujú lepkavé bielkoviny, zachytia sa jedna o druhú a o svoje okolie a zároveň vysielajú signál pre ostatné doštičky, aby urobili to isté. Napríklad pri poranení. Aby sme zabránili strate krvi, aktivované krvné doštičky sa zachytia o seba a vytvárajú sieťovanú štruktúru, čím sa vytvára krvná zrazenina. Ak sa však zrazeniny vytvárajú v cievach, blokujú prietok krvi a prísun kyslíka. Srdce je tak zaťažené veľkou námahou, aby upchatie uvoľnilo. Pravdepodobnosť, že sa doštičky stanú hyperaktívnymi, môže zvyšovať veľa faktorov. Patrí sem nadváha, diabetes, fajčenie, psychický stres, imobilizácia, vplyv znečisteného ovzdušia a takisto vytrvalostné športy, dlhotrvajúce cestovanie a dokonca i vek. Aké je riešenie? Nový prírodný produkt Sanguiflow obsahuje novoobjavený špeciálny prírodný paradajkový koncentrát Fruit Flow, ktorého účinnosť bola testovaná na zdravých dobrovoľníkoch a efektívnosť sa potvrdila u 97% testovaných osôb. Novoobjavený špeciálny paradajkový koncentrát Fruit Flow je prírodný a bezpečný bez nežiaducich vedľajších účinkov. Je získaný z čerstvo otrhnutých rajčín, z ktorých cenné bioaktívne látky tvoria 3%. Tieto bioaktívne látky sú vysoko koncentrované a jedna tableta Sanguiflow s obsahom 150 mg Fruit Flow obsahuje približne rovnaké množstvo ako 3 veľké misy paradajkovej polievky, ale bez pridaných kalórií. Účinnosť je vedecky preukázaná. Európsky úrad pre bezpečnosť potravín schválil toto zdravotné tvrdenie. Fruit Flow pomáha udržiavať normálnu agregáciu krvných doštičiek, ktorá prispieva k zdravému krvnému prietoku. Účinok sa prejaví približne po hodine a pol po užití a pretrváva 12 až 18 hodín. V prípade, že ho užívame každý deň, trvalo zabezpečuje zdravý prietok krvi. Spojením špeciálneho prírodného paradajkového koncentrátu Fruit Flow a extraktu z vinnej révy vzniká unikátna novinka na trhu, produkt Sanguiflow. Sanguiflow ponúka unikátnu prírodnú starostlivosť o srdcovo-cievny systém, zatiaľ čo Fruit Flow prispieva k zdravému krvnému prietoku, extrakt z vinnej révy prispieva k zdravému krvnému tlaku. Slovenská spoločnosť Generika vám prináša inovatívne, cenovo dostupné a kvalitné produkty už vyše 20 rokov. Ďakujeme vám za vašu dôveru.